Ahojte všetci, vítam vás v novej epizóde podcastu MC Stories, podcast by Marcekleň. Podcast môžete počúvať na YouTube, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Podcast Addict, Pocketcast, Breaker a Radio Public, že 8 platformiem. Dneska tu mám špeciálneho hostia, mám tu veľmi zaujímavého človeka, súčasného prezidenta Českého zväzu SKFČR. Roman, čau. Ahoj. Ja ťa vítam v podcaste, my sme dali dnes aj včera veľmi dobrý tréning. A chcel by som teba nejak predstaviť aj z osobného života, ako keď si súčasný prezident, tak tú tvoju funkciu, rozobrať možno rozhodovanie, ako funguje na súťažiach, ako to funguje s tými medzinárodnými súťažiami, úrovnostne, kde aké sú, lebo málo kto sa v tom vyzná, hlavne bežný človek si nevie priradiť, aký je rozdiel medzi Diamond Cupom alebo majstrovstvami sveta. Jasné. Taký ten nie fitness zainteresovaný. Takže to keby neskôr rozoberieme, ale prejdime ešte k tebe, že jak vyzeral tvoj život predtým, než si bol prezident Českého zväzu IFBB? Bol samozrejme veľmi kľudný. Musím povedať, že ten zväz ti pridá na zaujímavosti toho života. Absolútne. Je to diametrálne odlišná činnosť než obyčajné podnikanie, ale tak ako sa človek dostáva už do nejakého veku časom, tak začneš premýšľať, bilancovať a začneš premýšľať v duchu, že by si rád, aby niečo po tebe zostalo. A v rámci toho, že poznám svoje možnosti a viem, že za moje športové úspechy mi nikto pomník nepostaví, že nemám takú úroveň, že by som to niekam mohol dotiahnuť, keď som o tom začal rozmýšľať. Takže jediná možnosť je vybudovať zväz taký, ktorý po mne potom zostane a ľudia si jednoho dňa povedia, že OK, celkom dobrá práca. To je taká tá ideológia za tým. Z toho dôvodu mi práve vôbec nevadí ten chaos a tá tvrdá práca. Hej. Ty si teda úspešne podnikal a potom očividne ťa bavilo to cvičenie, aj si párkrát súťažil. Odkedy ty cvičíš vlastne? V rámci toho, že ten šport bol vždy súčasťou môjho života, vlastne od 7. roku života. Som robil ešte s detstvom judo až do dospelosti, to bol môj základný šport. Tam som miloval činky, ale tí trenéri, pamätám sa ako dneska, že ma nepúšťali do tej činkárne toľko. Robili sme hrubú silu a vlastne to jediné, pamätám sa ako dneska, že ten tréner mi omielal stále dookola, že v kulturistike s 1,90 cm ja v živote nič nevyhrám. Samozrejme, vtedy neexistovali kategórie fyzik. Takže z toho dôvodu som bol taký sklamaný a už som to bral ako hotovú vec. Takže ku kulturistike ako takej som sa dostal až v 35-ke, takom pokročilom veku, kde už sa vytvárali tie možnosti tých kategórií nových a tam ma to zaujalo. Zistil som, že vlastne od 40 by som mohol závodiť. Mohol som pretekáť a tak ma to začalo zaujímať viac a viac, až sme sa dostali sem. Samozrejme súčasť toho závodenia bolo, že som začal vnímať ten zväz, ktorý tu je, ktorý má nejakú úroveň, respektíve neúroveň, ale celé som to navnímal v rámci toho, ako fungoval, nefungoval. Neboli prostriedky, COVID do toho prišiel, bolo to proste ťažké obdobie. Ale tam prišla tá myšlienka to prevziať a snažiť sa z toho vybudovať niečo, čo po tebe zostane a bude to mať takú proste silu a pomôže to hlavne ľuďom. Vieš, že máš niečo za sebou a tých členov je tam 2000 a tí potrebovali trošku starostlivosť každodennú, takže sme im ju dali. Už je to 2,5 roka, takže bol to pekný chaos zo začiatku, lebo vlastne celá tá kancelária mi bola odovzdaná asi tak, že vyhral si voľby, je to tvoje. A to bolo všetko. Nikto ti nedal kľúče od kancelárie, kód k účtom, alebo nejaký archív dokumentov, nič sme nedostali. Do dnešného dňa sme nič k tomu nenašli. Bolo to len také, že ty si prezident a začni. Takže my začali úplne na zelenej lúke. Tu nič neexistovala, žiadna dokumentácia, žiadne daňové doklady, žiadne prehľady, zoznamy trénerov, zoznamy rozhodcov, zoznamy atlétov, nič neexistovalo. To všetko sme vytvorili na novo. Jak sa ti vôbec podarilo sa do toho zaradiť, lebo však keď prídeš do niečoho takéto a nemáš žiadne tieto podklady, tak čo je prvý krok? Miloval som v podnikaní krízový manažment. Vieš, pokiaľ bola niekde kríza, tak vždycky som z toho vedel tak nejak vykorčulovať, aby sme minimalizovali straty. A z
s týmto vnímaním som do toho šlapol. Povedali sme si, že tak už to padlo na dno, už hlbšie to proste ísť nemôže. Už to môže ísť len hore. Takže zvesela sme sa do toho pustili ako jeden deň po druhém. No, musel som trošku úprimne trošku nainvestovať aj svoje prostriedky, lebo z začiatku som prvý mesiac som vôbec nemal prístup k účtom napríklad. Pretože boli zablokované, tam sme vôbec nepracovali. Takže som financoval spustu vecí ja a vlastne 30 dní potom, čo som vyhral voľby, sa odchádzalo na Európu, 70 členná skupina. Takže som musel zorganizovať, zariadiť teplákovky. Teraz kde sú teplákovky? Nie sú. My nemáme teplákovky. Takže zase si musel do toho vstúpiť, vymyslieť rýchlo, vyrobiť, nechať ich priviesť, tak to sa to stihlo tak, že to vlastne priniesli až na letisko. Už sme odlietali, tam sa až priniesli, tam sa rozdali. Takže takto sa všetko šilo horúcou ihlou. No ale podarilo sa, momentálne máme strašne silný zväz, mám výbornú pozíciu silnú a tí ľudia už začali veriť, že to, čo robíme dobre a myslím si, že to vydrží ešte dlhú dobu. Strašne by som bol ale nerád, pokiaľ by po mne prišiel niekto, kto by to prevzal a znovu zničil. To by ma zabilo. To proste psychicky by som nevydržal. Takže existuje varianta, že tá úzka skupina tých ľudí, čo sa o to fakt zaujímali celé 3 roky, čo som v službe, tak je tam taká iniciatíva, že by sme to ešte 4 roky držali, aby to fungovalo takto, ako to funguje. Jasné. Ono akože tebe v tom veľa ľudí aj fandí, lebo aj ja, keď som ťa nepoznal ešte, tak ja som o tebe vedel len skrz mojich nejakých bližších ľudí, ktorí mi o tebe hovorili. A väčšinou počúvaš všade na každého prezidenta nejakého zväzu, nemusí to byť len na IPV, môže to byť aj na federácie. Ale počúvaš, ak na ňo ľudia nadávajú. A na teba som práve počul len pozitívne veci samé, vieš, že mi o tebe hovorili. To sa dobre počúva, no. A hlavne aj bol taký, že vidno, že ťa to bavilo, lebo väčšinou títo prezidenti ignorujú nejak pretekárov a ty si bol taký, že keď bol nejaký pretekár, aj si mu povedal objektívny názor na formu, aj si našiel ten čas a fakt si tomu venoval aj svoj osobný čas, vieš, a práve to mi veľa ľudí o tebe hovorilo, že takýto v tomto milý ústretový, tak som si hovoril, že wow, že akože konečne taký solidný prezident. Tak aj vtedy nejak sa možno naše cesty spojili, že som od teba už mal takú lepšiu mienku a môžem tomu potvrdiť akože z osobných skúseností. Ďakujeme pekne, snažíme sa. Nie je to len moja práca, samozrejme mám nejaký tím okolo seba, ale v rámci toho, že tú prácu tí ľudia odvádzajú zdarma, tak samozrejme extra je musím byť vďačný. Všetci by sme mali byť extra viacej vďační, nič menej nevieš im tú prácu prikazovať. Je to taký zvláštny polopracovný vzťah, kde ty niečo od nich potrebuješ, ale ako ich nadriadenie nevieš povedať, že počúvaj, do hodiny mi to pošli. To tak nefungujeme. To je o tom, že prosím ťa, až skončíš v práci o 7 večer, pozri sa na to, pošli mi to, takže okolo polnoci mi to pošlu. Tak celá tá vlastne fungovanie toho zväzu je také no najrýchlejšie ako to ide, ale vlastne strašne pomalé, lebo tá komunikácia nie je taká, že tí ľudia nesedia na telefóne a nečakajú na ten prúser, že poďme ho riešiť. Je to o tom, že teraz 3 dní nemôžem, mám nejakú zakázku, niečo, vieš, že každý má svoje aktivity a toto riešime ako mimo pracovnú záležitosť. A tým, že to je naše hobby, alebo respektíve to hobby každého, kto sa tomu venuje v tom zväze, alebo ináč sa to robiť nedá. Vieš, musíš to mať rád, ideálne je, že skoro všetci sme boli športovci, to znamená atleti závodíme, niektorí závodíme do dneska a chápeme potreby, respektíve stresy toho atleta. Z toho to vlastne vzniklo, že my ako atleti sme videli, čo chýba, čo vadí, čo prekáža a to sme odstránili a celkom sa to chytilo. Vy napríklad nedostávate také nejaké dotácie, ja som si všimol, že... Nemáme to šťastie. Keď som videl vždy, tak akože som sa díval na to, prepočítal som si to z tých českých korún a díval sa, že strašne málo. My sme v podstate... V porovnaní s inými okolitými susednými krajinami. 5 rokov sme na nule. Nulu sme dostali 5 rokov. Všetko je financovanie zo súkromných zdrojov. A zo zdrojov zväzu a vlastne príspevkov, to znamená z členských poplatkov. To sú základné. Takže ja čo robím, tak obieham sponzorov. Aby nám dali proste peniaze, aby sme si mohli kúpiť teplákovky, vyrobiť nový web, aby sme mohli odletieť na Európu, svet a potom platiť odmeny atlétom za víťazstvá samozrejme. Ten protokol, čo som zaviedol, je taký, že za každé víťazstvo Európa, svet alebo republika na republike je to 10 000 korún, na Európa, svet 20 000, no to je nejakých 700 eur, alebo neviem koľko to je. No a to presne mňa prekvapilo, lebo však vieme, jak fungujú zväzy v okolitých krajinách a vy máte tie podmienky, akože mne sa zdá, že dostanú tí pretekári
strašne veľa v pomere k tomu, čo dostanete vy. Vo iných krajinách dostanú solidnú dotáciu a napríklad nevidíš ani teplákovku a nevidíš žiadne nejaké ohodnotenie. Ešte si rád, keď ti vôbec niekto pogratuluje, že si vyhral vôbec nejaký takýto titul, vieš. Rozumiem, to sa deje. Čiže to práve mňa vždy prekvapovalo, lebo však sledujem aj Rony, aj tieto portály a tam však píšu o zväze a vždy sa dívam, že wow, že kokos vy to tam máte ináč na úrovni. Porovnaní s tým, vieš. Dobre sa to počúva, no ale je za tým 3 roky práce, no. Ja v rámci toho, že mám voľnú pracovnú dobu a vlastne z tej mojej služby trojročnej som nejakých 4-5 mesiacov bol chorý, to znamená, že som sedel alebo ležal, tak som mal čas telefón vybavovať, pripravovať, zariaďovať. Takže vlastne tá práca neustala nikdy, ale nemusel som cestovať a robiť iné veci a tým pádom som sa tomu venoval niektoré dni až 10-12 hodín. Samozrejme sú dní, keď sa tomu venuješ menej, lebo nemôžeš, ale keď treba, tak sa tomu venujeme od rána do večera. Tak to je proste. A na to, koľko vlastne nemáme prostriedkov, tak tá reprezentácia u nás je veľmi silná. Je dobre vybraná, dobre postavený tím a som z toho nadšený. Baví ma to, baví to atletov a samozrejme, koho by nebavilo vyhrávať, pretože teraz sme vyhrali v mástroch a v junioroch majstrovstvá sveta v tímoch, ako v tímoch sme mali najviac bodov. A na Európe sme, myslím, že druhý mástroch, junioroch, neviem, nejak tak to proste vyšlo. Čo si myslím, že na to, že máme nulovú podporu od štátu, je fenomenálny výsledok. Som hrdý na tú reprezentáciu a na tých ľudí a vedia tvrdo makať a tým, že to baví ich, vidí aj teba. Vieš, že ja tak vzájomne si to doplňujeme, keď oni vidím, jak sa pripravujú, jak sa aj v tejto dobe, keď potraviny sú drahšie, energie, všetko, vlastne celá tá príprava toho vrcholového atleta stojí oveľa viac. A my vieme, že táto skupina tých atletov nie je na tom finančne najlepšie. Samozrejme. A preto o to viac si ceníme všetci výsledkov a ja si cením na tých atletoch, že aj v tejto dobe sú schopní sa pripraviť na takej úrovni, že proste excelujú. To je paráda. A to ťa dobíja. Keď vidíš toho človeka, že posledné peniaze nainvestoval a zaplatil si ten štart sám a vyhral. Vieš, že také mi príde jednoduchšie, že pokiaľ máš zväz nejaký, hypoteticky, oni si ťa vyberú, piplajú si ťa, potom ti zaplatia letenku, ubytovanie, predtým objemové sústredenie, potom nejakú prípravnú súťaž niekde ti zaplatia. To sa ti celkom dobre závodí, vieš, zaplatia ti cestovné v rámci republiky, keď ideš z Košíc na letisko do Viedne a to my nemáme. U nás si to platia všetci sami z vlastných prostriedkov. Preto si cením ten tím, tú reprezentáciu, strašne silná. No a súbežne s tým chápeme, že je potreba pracovať s deťmi, tak celý tento rok sme sa venovali tomu, aby sme nastavili na ďalší rok veškeré fungovanie proste detských divízií, detského fitness a celkovo všeobecnú prípravu detí, lebo vnímam to tak, že všetci asi vieme, že deti sa najmenej hýbu, to proste je strašné. Takže aj keď pripravíme nejakého malého hokejistu do budúcna alebo malého nejakého gymnastu, o to lepšie proste. A hlavne, ak sa tie deti hýbu, ať máme nejaký a nech nemáme tie tretie najobeznejšie deti v Európe. Akože máme momentálne, Češi majú tretie najobeznejšie deti v Európe. A Slovensko na tom ak? Niekde podobne, niekde blízko. A to je už taká, tam nechceš byť v takom rebríčku, lebo to je tá história, to ťa dobehne. Vlastne tí ľudia sú za 5 rokov, za 10 rokov, to sú tie talenty, čo budú reprezentovať. A pokiaľ ich nepripravíš, nebudeš ich mať. To je takto jednoduché, takže tá všeobecná príprava musí byť. A nehovorím, že tie deti musia od 10 rokov zdvíhať činky, dneska tá metodika je už úplne inde. Jasné. Vieme deti všeobecne pripravovať, či sú to gymnastická príprava, atletická príprava, predpríprava, stretching a tak ďalej. To sú také veci, tie metodiky, ktoré vieš zapojiť do toho a potom, keď už sa ten človek rozhodne za pár rokov, že jasné, už mám 15, môžem si vyberať, môžem skúšať, tak už si vybere, no. Ale je pripravený, vieš, že je to hotový atlét, akurát nemá disciplínu. Tak, myslím ako kategóriu, nie disciplínu. Tú disciplínu v nich budujeme od malička, lebo vlastne tá disciplína, to, že musia niečo robiť každý deň, či sa im to páči, či nie, sa potom dá preniesť v bežnom živote na každú inú činnosť. Jasne. To dieťa si to zobere. Viem, že keď chcem byť na Európe alebo na republike sa chcem umiestniť do prvej desiatky, musel som toľko makať, tak keď chcem byť dobrý v škole, počítaní, v ďalšom behu, v akékoľvek inej aktivite, musím tomu venovať čas. Inak proste neúspejem. Nestane sa to samo. To je tá chyba tých sociálnych médií, ktoré sú natoľko instantné, že tie deti majú pocit, že to sa stane samo a hneď.
Oni neuvažujú, že ale ja som 5 rokov trénoval, než som sa dostal, kde som. A to vlastne tie deti, ktoré sú v príprave, potažmo, ktoré pripravujeme my, už na toto už to budú mať vlastne v podvedomí. Bude to v nich zakódované, že keď chceš makať, môžeš, je to tvrdé, bolí to a na konci sa možno dopracuješ výsledku. Ale už majú to know-how a berú to automaticky. Nečakajú hneď, to nešťastie, to znechutenie akékoľvek inej činnosti nenastane po 3 tréningoch. Vie, že musí makať, je na to pripravený psychicky, vie, že sa musí zapojiť, vie, že musí robiť extra veci ako je rehabilitácia a tak ďalej. To sú dôležité informácie. Tým pádom akúkoľvek činnosť si inak v živote vyberú, budú v tom fungovať a eventuálne úspejú. Skôr než deti, ktoré majú pocit, že z Instagram tak ako to vidia, že niekto postne 15-sekundové video, že to je vlastne tak, ako sa to robí, že stačí si povedať, že to chcem a mám to. To je trošku scestné, takže vštepujeme to do nových atlétov, do novej prípravy, nových ľudí a musím povedať, že za 3 roky sme z 500 atlétov závodiacich ročne, dneska som sa pozeral, sme na 1030, ktorí len v roku 2024 pretekali, alebo pretekajú, ešte máme samozrejme jesennú sezónu, máme 1040 športovcov a to som pyšný. Takže všetci furt kvákajú, že ten zväz není dobrý a nefunguje a všetci odchádzajú do iných federácií. Je jedno, či 20 ľudí odíde ročne. My máme 100 nových, ktorí prídu. A je potreba si uvedomiť, že na rozdiel od iných federácií, my ako jediná federácia, alebo zväz, sa staráme o deti. My budujeme vlastne všetky federácie, ktoré sú živé z našej federácie, z našich výkonov, ktoré my sme odviedli z našej práce, ktoré sme odvedli na mládeži, dorastencoch, junioroch, mužoch, ženách. To, že potom niekto ide do inej federácie, ale všetci začali u nás. 99% atletov začalo u nás. A na to som pyšný. A tak to bude aj do budúcna. Ale nemôžeme prestať budovať mládež, juniorov, dorastencov, venovať sa im a dúfať, že sa nám bude dariť. V budúcnosti tak nefunguje. Takže celkom dobre sme to rozbehli. Super, akože klobúk dole za takú robotu. Ďakujem. Snažíme sa, je to koncepčné. Aj keď ľudia niekedy nechápali naše kroky, lebo sme nemali ako ich osloviť všetkých a všetkým 1000 atletom, 2000 atletom vysvetľať, prečo tie kroky robíme, ale časom chronologicky bolo navnímané aj z ich strany, že aha, ja som síce tam vňukal na internete, že musím ísť na antidopingový seminár, ale teraz chápem, prečo to bolo a vlastne je to k benefitu celého systému. Takže dobre, mám z toho dobrý pocit. Teraz by som prešiel k tomu, že aby si nám nejak rozobral, vy máte napríklad, že kondiční závody, čo som ja nevedel úplne, čo je, lebo u nás také nie sú. Jasné. Potom máte tie pohárovky. Áno. Potom sú majstrovstvá Čiech, majstrovstvá to Čiech, sú titulové závody. Slezska, tuším. No, presne tak. Potom máš už medzinárodné súťaže. Ešte republiku, celorepublikovú. Ešte samozrejme celú republiku. A potom máš už majstrovské súťaže, majstrovstvá Európy, sveta. A potom máš nejaké Diamond Cupy. Tak keby si rozobral každú kategóriu, v čom spočíva, aký typ ľudí tam preteká. Rozumiem. Začneme úplne od tej najnižšej kategórie. Vlastne kondičáci u nás bolo, nikdy som to ani ako atlét, ani ako funkcionár som to z začiatku nevnímal. Až do doby, pred rokom, keď vlastne z kondičných závodov začali vznikať, alebo neviem ako to popísať, sa tam objavili strašne kvalitní atleti. Strašne kvalitní. Až tak kvalitní, že keď sme ich pol roka po kondičnom závode zobrali na Európu, tak skončili na bedne, skončili medzi prvými. Takže vlastne kondičné závody som trošku podceňoval, sám pre seba interne, ale zistili sme, že to zmysel má. To sú vlastne také začiatočníci, aby si vôbec skúsili, či sa im oplatí závodiť. Lebo predsa len treba v kategórii bikiny je strašne finančne náročné pretekať. To vieš, to nie je žiadne tajomstvo, ale pokiaľ si má bikina nechať vyrobiť plavky na mieru, to sa môže rovnať 400 €, tá cenovka kľudne. Potom, keď ideš na súťaž, potrebuješ nástrik, make-up, vlasy, nejakú dopravu, možno nejaký hotel. A to keď sa ti napočíta, plus ideš s maminkou alebo s doprovodom alebo s priateľom, tak celé toto sa ti nahrabe, plus štartovné, vlastne na kondičkách myslím, že nie je štartovné, ale celkovo, keď to celé dáš dokupy, tak sa môže sa to vyšplhať až na 1000 €.
takáto zábava do začiatku. A tie kondičné... málo, ešte podľa mňa. Samozrejme, to je bez prípravy, bez peňazí do celkového fungovania, bez trénerov, bez fyzia, bez ničoho. To je len holé, bez jedla, to je len to, že ideš na tú súťaž. Aj to si myslím, že povedal málo. OK, snažím sa pritiahnuť viacej ľudí, takže nekazme im to, nech dúfajú, že to je super lacné. Nie je to proste náročné. A vytvoril sa im taký systém, že nemusia platiť štartovné. Je to o tom, že skúsiš si to, plavky si môžeš požičať, celkovo aj nástrih si môžeš robiť sám, budeš flakatý, ale ušetríš nejaké peniaze, skúsiš to. Keď sa do toho zamiluješ, tak môžeš pokračovať ďalej v regulárnom závodení. To už samozrejme si vedomý tých výdajov a všetkého, čo to stojí. Takže nie je to lacný koníček, je to drahé hobby vlastne. Aj u tých bikín, pretože aj keď nejedia toľko, vlastne profesionálna bikína vlastne zje rovnako ako my. Hej. Trošku menšie porcie, ale čo do načasovania ekonomicky to vyjde skoro rovnako. Nie je tam taký rozdiel. Nie. Dneska už nie. Pokiaľ to chcú urobiť ako na vrcholovej úrovni alebo wellnesska potrebuje tú svalovú hmotu udržať, zje. S tým, že oni ešte potrebujú mať do rýžovej kaše liofizované maliny, jahody. To stojí až 4 eurá za 50 Ešte to chcú ochutiť správne, jasné, samozrejme. Čiže hej, tam to leze tiež dosť. No. Takže preto tie kondičky. No a tým, že sa tam začali objavovať kvalitní atleti, tak sme zistili, že poďme to trošku podporiť, snažíme sa tomu nájsť nejakú cestu a našli sme. A dokonca a z toho dôvodu, že kondiční atleti sú takí kvalitní a my vlastne ako zväz vyvíjame rovnakú aktivitu finančno-ekonomicko-časovú, ako vyvíjame na majstrovských súťažiach, vyvíjame aj na tú kondičnú. Posielame rozhodcov, vezieme tam banery, riešime to, pripravujeme to, registrácie robíme, ekonomickú časť toho robíme. Takže vlastne ten zväz vyvinie prácu, ale z tých atletov a z toho celého systému nič nemáme. Je to len práca. Čož by bolo v poriadku, ale zistil som, kde by sme z toho mohli nejakým spôsobom mať nejaké benefity a to nastalo v bode, keď by sme všetkých kondičákov zaregistrovali do zväzu. To nikdy sa nedialo, to sa deje až túto sezónu prvýkrát. Na tých 200-300 kondičákov sa zaregistruje. A samozrejme zase prišli hejteri s tým, že nerozumieme, prečo to je, na čo ich registrujete, len z nich chcete vždy mať peniaze. Nie je to o ekonomike, je to o tom, že čím viacej atletov máš zaregistrovaných, tým ťa Národná športová agentúra vníma ako silnejšieho člena. A je blbo sa starať o 300 ľudí zadarmo a nemať z toho ani ten benefit, že by sme ich použili do celého balíka tých atletov, aby sme mohli osloviť Antidopingový úrad, Národnú športovú agentúru, Českú úniu sportu a ďalšie organizácie, aby nám nejak pomáhali v čomkoľvek. Že nám požičajú halu zadarmo na kondičné súťaže, že nám zapožičajú na rok vozidlo, ktoré môžu ľudia používať na dovoz banerov, materiálov, darčekov, medailí, všetkého. Takže nejaké benefity, aby sme z toho mali, a na to tých atletov musíš vôbec niekde registrovať. Tomu sa hovorí po novom registr sportovcu u nás. A tam potrebuješ mať tých atletov zaregistrovaných. Ináč ten atlet není atlet. Pokiaľ nie si zaregistrovaný, to je taký paradox, ktorý tým, že čas beží, tak to, čo platilo pred 10 rokmi, neplatí dneska. Tie pravidlá sa pritvrdzujú každý rok, jak dotačné pravidlá, tak pravidlá na registráciu klubov, registráciu atlétov, registráciu reprezentantov dokonca. To nikdy nebolo a všetci sa divia, a prečo a na čo. Ja nemám cestu, ako to vysvetľovať každý dielčiu časť tomu človeku alebo tej verejnosti, ale gro sa snažím. Ale oni aj tak časom pochopia, že to malo nejaký zmysel a že tam za tým bol plán, že to nebolo robené tak, že dneska ráno sa nudím, čo by som vymyslel, aby som tým atletom znepríjemnil život. Ja takto nepremýšľam, to je proste blbosť. Jasne. Ale ľudia majú také tendencie a potom prídu, a to je nie, zase nás len otravujete, zase nám len zdržujete nás a hážete nám proste pod nohy, polena a decká, poďte sa zamyslieť. Predsa nerobíme veci preto, aby sme vás otravovali. Nejaký zmysel to má. A oni časom prídu na to, že to zmysel má. Ale trvá to pol roka, rok, než sa to celé ako prejaví, ten úkon, čo sme robili. No a potom už samozrejme, ty nezmažu nikdy, ale ty musíš pol roka proste čítať, že všetko je na prd. No jasne. Takže stále sú takíto fatalisti, existujú, tým dáš mu zlatú medailu na krk, dáš mu dotáciu a on ti povie, že to je všetko na on. Ako sú ľudia, ktorí nemajú radi dobré správy, nemajú radi proste prácu v kolektívoch, nemajú radi, keď sa niekomu darí. A toho sa nezbavíme. To hlavne sociálne siete každému opičiakovi dovolia proste vyjadriť svoj názor. Tam je rozpor, čo ja si myslím o demokracii. Demokracia nie je o tom, že ty môžeš, že
každú blbosť, čo ťa napadne, že môžeš ventilovať. Toto nie je demokracia. Demokracia je o tom, aby ti nikto nebránil hovoriť, pokiaľ chceš povedať niečo podstatné, niečo, čo má nejakú hodnotu. A práve tie sociálne siete toto zlomili, lebo tam vlastne sa vyjadruješ o blbostiach. A môžeš sa vyjadrovať a ja mám právo si povedať, čo... Môžeš, ale musíš, vážne musíš. Ty sedíš ráno na hajzli s telefónom v ruke a klipkáš tam hejty. Toto musíš robiť. Vážne nič lepšie ťa nenapadne, ako kreovať nejakú pozitívnu energiu, ktorou behneš proste do gymu a vykreuješ. Aj keď si máš zlú energiu, že si naštvaný a tak nervózny, chod do gymu a pretáv to proste v to, že tú silu, ktorú máš, tú nervozitu, pretáv to v pozitívnu energiu v tom, že postavíš nejaké svalstvo z toho. Prečo to musíš ventilovať do sociálnych sietí? To je blbosť, proste pusto z hlavy, ale máme takých odborníkov. Samozrejme odmietam sa o tom baviť, akože s nimi, lebo oni chcú diskusiu. Oni vyslovene, ja som si to všimol a proste najlepšie je ich tom nechať, lebo ty, keď sa do toho pustíš, oni chcú vyslovene tvoju reakciu a oni ťa chcú naserať. A ty čím viacej s nimi budeš komunikovať, tým viacej budeš naseratý a oni normálne žijú z tej tvojej energie, ak teba naserú, že ťa naserú. No, že vôbec niekto relevantný sa baví s tým málo relevantným človekom a robí z neho relevantného tým pádom. Takže tým dávaš tú silu. Áno. A to by som vlastne rád aj ostatným ľuďom, nereagujte na tieto veci. Proste nedávajte im tú silu a tým pádom ich viete obmedziť aj v činnosti. To si myslím, že je taká cesta. Toľko ku kondičným závodom. Potom máme pohárovky, tie sú samozrejme rozbehnuté v hojnom počte, celkom kvalitným obsadením. Pristúpili sme na to, že určite chceme lepšie svetlo na každej súťaži, aby boli lepšie fotky. To nás priamo priviedlo k tomu, že potrebujeme lepšie fotky, potrebujeme lepší foťák. Proste to už nejde fotiť, tak sme zobrali poriadny. Máme poriadny foťák vo zveze, dokonca ho máme z Istlabu. Odkúpený. Ten, aby som ja nemusel vymýšľať, čo je najlepšie na tú stage. Pozrite sa na fotky Istlabu, viete, že sú presne ako by mali vyzerať, tak ten foťák chcem, nechcem iný. Prečo mám chcieť iný? Tak chcem ten a ten máme a takže tým pádom, keď sme zlepšili svetlo a foťák, tak budete mať konečne kvalitnejšie fotky. Zo stage, z backstage a budú konečne top fotky. Krásna farebnosť, hĺbka, žiadne presvietené, prepálené chujoviny, proste tak, ako to má byť. Takže toľko k pohárovým závodom, máme ich dosť a sú dosť silné a nebudeme meniť to obsadenie, sú zastúpené v Čechách aj na Morave a to rozhodujú tiež len naši rozhodcovia. A potom sa plynule dostávame k majstrovským súťažiam, na tých už si dávame záležať, na tých už, to už a hlavne majstrovstvá republiky u nás je vlastne, to je tá kľúčová vec a podľa toho, ako my hodnotíme na republike, očakávame, že všetci, jak pohárovky, kondičáci a všetci ostatní by mali hodnotiť tie závody. To je vlastne návod, ako v Českej republike by sa malo hodnotiť. Takže tak vnímam republiku, je to vlajková loď, kvalita, došlo k zvýšeniu kvality, presunuli sme konanie majstrovstiev republiky zásadne do Prahy. Samozrejme Moravákom sa to nepáči, za to sa ospravedlňujem, ale a na to, aby sme dokázali takúto produkciu odpáliť, musí to byť v Prahe. Jednak je to hlavné mesto, jednak máme krajšie haly, jednak sme tu my, že vlastne produkciu robíš za barákom, čo je jednoduchšie. A dokážem si to postrážiť a medaile som nechal vyrobiť na 4 roky fantastické, aby to nejak vyzeralo, aby proste už to malo úroveň, aby to šlo nahoru. Ale na majstrovstvách republiky je fantastické svetlo, výborne nabrífovaní rozhodcovia, tam už si to strážim sám, tam chcem, aby sa rozhodovalo ako sa má. Až na kategóriu bikiny tam proste to celkovo viazne, ale to si povieme v ďalšom pokračovaní. A tým, že to je v Prahe, väčšina atletov je z Čiech, ako máme menší počet z Moravy, je to tak, ako to je. Samozrejme, keď nájdeme niekoho, kto bude na Morave, samozrejme dosť silný na to, že by sme mohli dôverovať, že zorganizuje takúto akciu, že tam príde s letkami, že tam príde s letkovou bránou, že to bude profesionálne nasvietené a bude tam celkový servis tých atletov v zákulisí, na čom si ja maximálne zakladám. Pre mňa na akcie, ktoré robíme my, alebo ja konkrétne, chcem mať veľké zázemie, pohodlné, keď tam ten človek má 12 hodín sedieť alebo ležať, ja chcem, aby sa cítil pohodlne. Jasne. Aby mal zrkadlo, aby mal nástrik vedľa seba, aby tam mal všetko, čo potrebuje. Samozrejme, vtedy sa nie je veľa, ale snažíme sa tam dostať do zákulisia nejaké ovocie, nejaký catering, aby ten atlet proste bol v kľude. Nie, že tam bude niekto cez neho prešlapovať, strkať do neho, vyhadzovať ho.
Nie, ja chcem, aby ležal. A tam má vzadu na majstrovstvá republiky obrovskú letku a na nej sleduje, čo sa deje vpredu. Jednak sa nenudí a jednak môže byť v kľude, že keď má harmonogram vidí, a tam je presne názov kategórie, ktorá beží. Takže on si leží, povie, ja som už 7. kategória, na čo by som sa stresoval. Nestalo sa nám, že by niekto zmeškal nástup, nemusíme tých ľudí toľko naháňať. Proste má to svoje benefity, takže tá úroveň je aká je. To je... Ja vždy proste milujem, keď je v backstage tá telka a vidíš, lebo aj pre toho trénera je to stále stresujúce. Musí behať hore-dole. Musíš sledovať, jak sa hýbe jeho forma, musíš tiež proste sledovať, koľko tých sacharidov ešte tam bude potrebovať dotlačiť. A teraz do toho všetkého stresu, oni vždy tie kategórie ešte volajú drbnuto, že nevysloví poriadne, ja neviem, classic bodybuilding alebo classic physique, povie iba classic. Teraz nevieš čo, musíš ísť za ním, musíš sa ho opýtať. Celé je to také stresujúcejšie. Keď vidíš pekne telku, vieš, ktorá kategória ide, vidíš aj do koľko centimetrov, do koľko kýl. Celé je to také proste uvoľnenejšie a sami vieme, že proste na tých súťažiach záleží na tom, jak uvoľnené to je, lebo ten kortizol sa ti nevyplavuje a tá forma je... A ešte taký detail ma napadá, že keď sme mali na republike 200 atletov, z toho 20 minimálne boli zahraniční, žijúci v Čechách už teda. To znamená, že ich čeština nie je úplne ich prvý jazyk. Máme Japonku, Mongolku, máme samozrejme ukrajinská enkláva, cez nás závodí ruská enkláva, ktorá tu žije už dlhodobo. A keď ich jazyk nie je prvý čeština, tak predsa to vyvolávanie môže byť pre nich trošku komplikované. Tak toto vidia napísané na stene a vôbec sa nestresujú. Všetci sú v kľude a všetkým je vyhovené, takže asi tak. Je tam celkom rozumné parkovanie pre 50 aut a udržíme úroveň majstrovských súťaží na tejto úrovni, pretože si to tí atleti zaslúžia. Včetne darčekových tašiek, bagov, ktoré dostávajú, ešte sa snažíme vymyslieť, aby ich registrácia bola kratšia. Snažíme sa, no nie na všetko sa dá vymyslieť nejaký kľúč, ale nájdeme ho. Pokiaľ je nejaká cesta, určite ju nájdeme, lebo hľadáme. Vieš, ten základ je, že nebereme všetko, takže takto to je. Lebo mňa nebavia veci robiť, ktoré robíš stále dokola tie isté. Ja buď inovujem, alebo staviam. Ako náhle prestanem stavať alebo inovovať, tak radšej ten zväz už potom odovzdám niekomu inému. Že, dobre, už je to hotové, lebo ja nie som manažer na udržovacie práce. To nechcem robiť. Nie som administrátor, len písať maily ľuďom a to sa v živote nestane. Takže pokiaľ staviame, meníme, vymýšľame, tak ma to baví. Vieš, musíš inovovať, inak ten život zastane na jednom bode a mentálne zomreš. To nechcem, presne tak, so všetkým a to isté sme zaviedli aj u nás. No a dostávame sa priamo k európskym pohárom. Európskych súťaží máme celkovo na území Českej republiky 5. Rozhodovanie na týchto súťažiach je trošku iné než na domácich. Je tam vidieť aj taká väčšia maskulinita v tých nižších kategóriách, ako je fyzík aj bikiny. Tam už sa vyžadujú trošku iné podmienky a snažíme sa myslím, že máme 8 medzinárodných rozhodcov, ktorých sa snažíme implementovať do každého panelu, ktorý rozhoduje. Oni majú jasné inštrukcie, ako sa u nás rozhoduje. Samozrejme, tá dobrá varianta je, že je to aj prejav objektívneho rozhodovania, že u nás vyhrávajú aj zahraniční ľudia rovnomerne. Nie je to také, ako to je je takým zvykom neblahým, že v Taliansku, keď sa rozhoduje medzi Talianom a Nemcom, vyhrá Talian. V Čechách, keď sa rozhoduje medzi Čechom a Nemcom, vyhrá Nemec. To je proste tak, ako to je. Tá výhoda domáceho prostredia z nejakého záhadného dôvodu pre mňa je pretavená skôr v nevýhodu pre Čechov. Ale to zase vzbudzuje veľkú dôveru v Európe, v náš rozhodovací systém a v naše akcie. Vlastne Diamond Cup Praha je momentálne si dovolím tvrdiť najsilnejšou európskou akciou, ktorá je. Nie je lepšia, kvalitnejšie medaile, ceny, celková organizácia, záujem, ako sa ľudia cítia, taký overall package, Diamond Cup momentálne, Praha. To je proste číslo 1 akcia. Vidíme to aj na účasti, kde tam tá súťaž sa myslím, že pod 150 atletov na jednu súťaž ani nedostala. Tam sa približujeme niekde skôr k 200 účastníkom a tak to aj zostane, dúfam. Bola to dobrá súťaž, lebo však ja som tam mal 2 svojich pretekárov, Michala Valaštika, Romana Voláka a fajn. Akože, bolo to dobre zorganizované, aj ten stage bol príjemný, akože dobre to vyzeralo, aj v tej Rokitka hale.
Super. Áno, tam to urobíme tentokrát ešte. Už na rok 2025 chystám takú trošku inú predstavu. Našiel som priestor, ktorý je natoľko unikátny, že tomu prinesie taký nový nádych. Celkovo kulturistickej súťaži to prinesie úplne iný pohľad, úplne inak to bude vyzerať, ako to vyzeralo doteraz a dúfam, že ľudia budú rovnako nadšení ako ja. Je to zatím také polotajné, ale až to vylezie von a bude to podpísané, bude to paráda. Budú nadšení, v to verím. Takže zase je kde posunúť ten level. Čo sa týka rozhodovania, rozhoduje sa trošku inak. Je to trošku voľnejšie, pretože čo sa týka európskych súťaží, majstrovstvá Európy sú v Európe tým udávačom smeru, ako by sa malo rozhodovať. To je proste, v Európe to tak je. Ako sme sa už rozprávali, že inak sa rozhoduje na majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy, to stále platí. Ale tá Európa, a rozhodujú len európski rozhodcovia a tí sú viac menej zvyknutí na to rozhodovanie. Tá Európa je malá a my všetci sa stretávame na všetkých akciách a rozhodujú tí vlastne z každej krajiny viac menej tí istí ľudia, ktorých poznám. Takže je to tam navnímané a všetci vedia, ako majú rozhodovať. Takže tá európska je taková výkladná skriňa, vlastne tam to majstrovstvá Európy a podľa toho by sa mali rozhodovať majstrovské súťaže všade v Európe. To je taký cieľ, trend, možno je to len taký ukazateľ, ale tak by to malo byť. Nie vždy to tak je, lebo vždy je tam ten ľudský faktor a rozhoduje sa nejak tak subjektívne za každým, ale je tu snaha o podporiť tento model chovania rozhodcov. Takže to, ako sa rozhoduje. Na Európe by sa mali rozhodovať podľa toho majstrovské súťaže. Trošku inak sa, ako som už povedal, rozhoduje na pohárových európskych súťažiach. Takže pokiaľ niekto súťažil doteraz len na pohárovkách európskych a získal nejaké tie ocenenia, a s tým nadšením, že už je celkom dobrý, príde na majstrovstvá Európy, môže sa stať, že bude veľmi sklamaný. Že rozhodovanie je trošku iné, je viac disciplinované, viac učesané. A tie pravidlá, ktoré sú viac dodržované. Takže sme sa rozhodli, že pozveme do Prahy Pavla Fileborna, šéfa komisie rozhodcov IFBB. To je v podstate najvyššie postavený človek v IFBB, čo do pravidiel rozhodovania a nastavovania nových pravidiel. Toho človeka sme tu mali niekoľko dní a absolvovali sme s ním 4-hodinový seminár, kde nás v podstate všetkých učil, všetkých našich rozhodcov som tam pozval, všetkých našich atletov, trénerov, každý, kto chcel, mohol prísť a poučiť sa. Samozrejme, veľa ľudí, alebo každý z trénerov má záujem sa dozvedieť, ako sa rozhoduje, ale nikto z tých trénerov neprišiel. To je zase taký kočko pes, kde ľudia stále sa chcú zlepšovať, stále hovoria, že nemajú informácie, nevedia, čo sa bude. Ale potom, keď im naservíruješ na zlatom podnose toho najpovolanejšieho človeka, zaplatíš ho, a to nebolo malé ho priletieť, ubytovať v Hiltone, odstravovať ho, zaplatiť mu honorár, tak to celé vyšlo na 3000 eur. A hovorím si, oplatí sa to, lebo všetci naši ľudia sa dozvedia tú pravdu, ten svatý grál. Tak miesto 100 ľudí prišlo proste 30 ľudí. To je veľké sklamanie, samozrejme, zase sme boli veľký hype, že ľudia chcú. Ľudia nechcú. Ľudia chcú rozprávať, že chcú. To je jedna vec, ktorú som sa naučil, že je strašne ľahké napísať na Instagrame, že niečo je špatne a ja niečo chcem iné. Ale poviem, OK, chceš niečo iné, už to máme, príď si preto. Tí ľudia sa neprídu pre tú informáciu. Takže naučili sme sa, že vôbec nemusíme dbať na tieto instagramové proste veci, lebo to je taká hatmatilka nejasná, ktorú niekto napíše na záchode v slabej chvíľke. A nikto z toho čerpať nič nebude. Ani know-how, ani energiu. Takže Pavel Fileborn nám vlastne vyškolil vo všetkom. Samozrejme v kategóriách kulturistiky, fyzičky ženy, body fitness ženy, Classic Physique, tie pravidlá sú jasné. Viac menej sa nikdy nemenia, trošku sa nám zmenil rozmer praviek, ale to sú detaily, keď niekto dáva pozor, tak to vie zaznamenať. Jedná sa len o rozšírenie bočného pásu v kategórii Classic Physique na 15 cm, v 8 myslím, že, a v kulturistike z bikín na minimálne tiež tam je nejaká 5 cm, myslím, že nejaký pás, ktorý aj také si stiahnu, tak je menší, ale je to kvôli tomu, aby to bolo nejaké trošku distingované, jelikož IFBB
sa rozširuje do arabských krajín, tak chceli tomu dať možno nejakú štábnu kultúru. A tiež nevnímam veľmi dobre, keď chlapi nosia proste bikiny zarezané v zadku. Ja si myslím, že keď majú narezaný ten zadok, tak je to zrejmé. Samozrejme, nechcem im úplne zakrývať tie hýžďa a zadné partie, ale aby vyzerali jak bikina, to je proste nezmysel. To je proste, mne sa to nepáči. Samozrejme, niekomu sa to páči, o tom žiadna, nechcem o tom ani diskutovať. Každého podľa chuti. To pravidlo bolo nastavené, to nám vysvetlil pán Filebor a dostávame sa k dvom problémovým kategóriám. Fyzik a bikiny ženy. Ten problém nastáva na niekoľkých rovinách. U fyzikov v zásade mal podľa pravidel, podľa toho, čo ja som čítal priamo z toho buletínu, tak by v zásade ten mladý chlap by mal byť mlado vyzerajúci, vrch tela, V-čkový tvar, podľa možnosti úzky pás, primerane nasvalené ruky, to znamená bez väčšieho osvalenia, dominantné ramená, prsia a ten V-čkový tvar, samozrejme chrbát. Hĺbka a tieto kvalita, o tom sa teraz nebavíme. Bavíme sa o tom, čo sa hodnotí. Jasne. Samozrejme realita koľkokrát je iná. Že vlastne keď sú atleti, ktorý jeden má široký pás, ale je krásne nasvalený, má aj V-čko, ale so širokým pásom, potom je niekto má super úzky pás a je taký ako elegantný a ťažko sa v tom robí u nás. Ťažko sa to rozhoduje. Nič menej. Na majstrovstvách Európy, keby sa tento problém širokého úzkeho pasu a širokého a úzkeho Včka hodnotil, tak na Európe vyhrá viac, 99%, že vyhrá chalan s úzkým pasom a len s pekným Včkom, s nie úplne veľkým nasvalením. Bodka. Na pohárových súťažiach sa môže stať, že pokiaľ v kategórii sa zíde 10 za pretekárov, z toho 4 sú nasvalení a majú širšie trošku, nehovorím široké pasy, trošku širšie než úplne úzke, hej, že proste je to furt elegantné, tak tých 4 budú hodnotiť ako základ pre finále. To tak je. Pokiaľ tam bude len jeden nasvalený so širokým pasom, tak ho v podstate posunú na nejaké 4., 5., 6. miesto, možno sa nedostane do finále, keď ich je veľa. Lebo hodnotia, alebo všetci majú primerané Včka, vyzerajú primerane ako unifikovaný model, tak ten rozhodca si automaticky aj podvedomo, aj vedomo vyberá do finále tých, ktorých je najväčší ako keby počet. To je také vodítko. Samozrejme musí tam byť kvalita, ostrosť, všetky veci musia byť dodržané, ale pokiaľ bereme, takže sú tieto režimy sú rovnako nastavené, tak vyhrá skôr človek alebo pretekár s užším pasom, alebo s normálnym pasom. Lebo potom niektorí sú, fakt majú širšie tie pasy, je to ťažké uspieť všeobecne. Bodka. A v kategóriách bikiny tam narážame do dneska a urobili sme všetko, čo bolo v našich silách, aby sme nenarážali na problémy, ale stále to je. Za prvé, nevnímam veľmi kvalitnú komunikáciu medzi bikini amatér a elite pro bikina. Tá komunikácia v tom, že jednak je na stole v IFBB tvrdenie, že bikini amatérky by mali vyzerať inak ako bikini profesionálky. To na jednu stranu vítam, na druhú stranu, ako tá amatérka sa má dostať do profesionálov. Ako z logiky veci, pokiaľ vznikne nejaký model, podľa ktorého celá tá amatérska divízia postupuje a vyhrá nejaká holka, ktorá vyzerá napríklad ako Anetka Tichá, zdravíme Anetku, ktorá v podstate není veľmi ostrá, má krásne tvary, hýbe sa fantasticky, ale pokiaľ ju už presunieme večer do Elite Pro kategórie, nestratí sa, to v žiadnom prípade, ale vyhrajú ostrejšie dievčatá s väčším zadkom, s gulatosťou a tak ďalej, separácia proste svalov a tak ďalej. Je to niekde inde. Jasne. A to sa mi veľmi nepáči. Je to môj osobný názor, nie je to profesionálny názor. Podľa mňa tie kategórie by sa mali prelínať, malo by tak plynule navazovať. A to nenaväzuje. Takže vlastne, keď niekto chce závodiť dlhodobo a pripravuje sa na profesionálnu kariéru v úvodzovkách, lebo profesionál, tomu hovoríme my, ale celkovo definícia profesionála je, že tou prácou, ktorú vykonáva, sa živí. Čož není náš prípad, to si povedzme na rovinu, takže tam nezachádzajme do týchto ďalších ekonomických vecí, ale kategória profesionál, nie je to profesionál ako, že sa tým živí, ale profesionál, tak sa volá tá kategória, tak ako amatér tam musí to dievča minimálne na rok začať tvrdo pracovať.
aby mohla prestúpiť, aby to malo zmysel. Presne, musia tam mať dlhšiu pauzu medzi... Áno, absolútne, pretože to je úplne iná kategória. V Classic fyzikoch, pokiaľ vyhráš amatérov, je dosť veľká šanca, že v profesionálach sa nestratíš. Lebo si elegantný, pekný, tvary, všetko. Aj to vidíš veľakrát, keď niekto vyhrá nášou prokartu a má tu možnosť, že bez akceptovania prokarty ísť rovno medzi profíkov, tak väčšinou skončí aj s dobrým umiestnením v profesionáloch. Sám by som to nepovedal lepšie. A ten Classic fyzik má tú šancu, pretože keď je estetický, už vyhrá absolútku v amatéroch, to znamená, že má výborné proporcie, elegantný, všetko vyzerá výborne, pózuje, tak sa nestratí ani v profesionáloch. To je fakt. A to samé v kulturistike. Samozrejme, každý na to má svoj názor, ale v bikinách to neplatilo. A stále je tam taký, máme tam rovnako veľa otáznikov. Takže sme sa zase vraciame k Pavlovi Filebornovi, ktorý nám to do detailu celé vysvetlil. Akorát tá realita je iná. On, to ako hlavný rozhodca, rozhoduje majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy a Arnold Classic. To sú 3 najzásadnejšie závody, čo máme. A tam ten rukopis je zrejmý. Ty vieš presne, čo čakať, vieš, ako dievča má vyzerať, vieš, ako ju máš pripraviť, vieš všetko. Ale ako náhle ideš na iný závod, alebo to dievča, tá absolútna víťazka amatérov ide do profesionálov, absolútne nevie, čo má robiť. Absolútne nevieme, ako toho človeka pripraviť, pretože jeden závod profesionálnych vyberú nejak, o týždeň neskôr ten istý rozhodca, skoro tie isté dievčatá pod tým istým svetlom, lebo tie svetlá sa menia, urobí poradie úplne iné, takže prvá skončí 9. To som zažil. A to nám vlastne prinieslo strašne veľa otáznikov, ktoré sme museli nejak si rýchle zodpovedať a nájsť riešenie. Takže sme zvolili proste zlatú strednú cestu a všetky Elite Pro závody, čo sme mali tu, v Čechách, sme sa snažili hodnotiť podľa nejakého unifikovaného kľúča, to znamená prvých 5-7 dievčat, plus minus, je prvých 5-7 dievčat. Keď sú majú rovnakú formu, jedno na aký závod idú, plus minus to proste dopadne, sú niekde, hej, ale nestáva sa nám, že by číslo 1 skončila 9. To sa nám nestáva v Čechách. Bohužiaľ vo svete sa to stáva. Ale s tým už nič nerobíme, to už je mimo naše. A to je tá zásadná vec, ktorú by poslednú malo IFBB proste si ujasniť, utriediť a dať jasný signál všetkým. Pretože už niekoľkokrát som mi vysvetľoval, že bikiny, použijem česky, ačkoli, jak sa to povie slovensky? Aj napriek tomu. Že je to mladá kategória, tak za prvé je najpočetnejšia, za druhé tie dievčatá to stojí najviac peňazí, keď s nimi tak húpete, že jeden týždeň sa má pripraviť tak, druhý týždeň má byť ostrejšia, tretí je proste, hej, že ako sa s nimi manipuluje, mali by dostať, tým, že je najpočetnejšia kategória vlastne a majú najviac followerov, tie dievčatá, povedzme na rovinu, dievčatá krásne, vymakané, väčšinou sú to proste trénerky, doktorky, športovkyne a tak ďalej, bývalé gymnastky a tak ďalej, takže majú follower, ľudia sa zaujímajú o ich životy. Takže prinesú najväčšiu osvetu tomu podujatiu, tomu športu a nám všetkým, to, čo potrebujeme, vlastne všeobecné povedomie o tom našom športe, v pozitívnom duchu, že už nepotrebujeme len kulturistky, ale máme tu aj pekné kategórie konečne a tým pádom sa nám otvárajú dvere k iným sponzorom, k iným spoluprácam. Ten šport. Ja to nazvem správne, je to novodobý modeling. Áno. Hej, to telo je perfektné, make-upy, vlasy, no. A tým, že tí dievčatá to stojí najviac peňazí zo všetkých, aj jej najväčší počet followerov, tak logicky by si sa mal starať najviac o túto kategóriu. Za prvé, prinesú ti najviac peňazí, bodka. Hej, to je proste najviac prachov, lebo v tej kategórii máš bikiny a na akomkoľvek amatérskom závode máš najviac bikin. Hej. Bodka. Majú najväčší záber na Instagramoch a sociálnych médiách, bodka. Stojí ich to najviac, aby som sa neopakoval. A vlastne, vždy, keď predtým, než ja som vstúpil do služby, tak bikiny kategórie boli na každých veľkých závodoch ako posledný pretek, ako posledná kategória. A stále to bolo o tom, že skončila bikiny, vyhlásilo sa to a išlo sa domov. A 3 roky po sebe som proste diskutoval aj s prezidentom, aj so všetkými funkcionármi IFBB, prečo ich dávate ako posledných? Ako vám to dáva zmysel? Prečo ich nedáte do prostriedka a tá bikina, keď od druhej skončí tú svoju kategóriu, tak s medailou, on má do večera čas postovať
propagovať, fotiť, točiť. Tie baby sú vo forme. Oni sa chcú nafotiť, natočiť video a video pri mori a video pri stole a pri bazéne a tam a v izbe a na terase a na balkóne. A proste milujú to. Chcú sa ukázať, chcú byť vidieť. Tak prečo ich dávate ako posledné? Skončia o 2:00 v noci, čo je strašný prúser. Idú domov, odlíčia sa. O 5:00 ráno už musíme sa ponáhľať celá reprezentácia na letisku, lebo o 8:00 nám to letí. A baba neurobí ani jedno video. Nič neodpropaguje, stojí ju to najviac peňazí zo všetkých, nestaráme sa o nich, skončí ako posledná, takže 4-5 dní toho závodu vlastne dietuje, všetci už žereme, každý máme hotovo a tá bikina trpí, jak taká, dobre, už zachádzame ďaleko, som sa rozohnil, čaká do nedele, do večera a v noci o 8, o 9 večer. Zaprvé nevieš si nastaviť formu, lebo povedia ti, že súťažíš o 7, súťažíš o 9, o 10, o 11 večer, ťažko si, keď tam máš 7 hodín medzi tým, hej, to tiež ovlivní. Čertovém, OK, to má každý rovnaké podmienky, OK. Ale oni vlastne nič nepropagujú. Takže ty, keď máš sponzora, ako my máme sponzora, ktorý nám dáva prostriedky a my sme za to vďační všetkým našim sponzorom, tak ona, keď skončí vlastne o polnoci, tak kedy ho bude propagovať? Na tej bunde, na tej, čo to je, jak to nosia tie župany, také tie saténové logo. Proste ten klient, proste, alebo sponzor nie je odprezentovaný, že ona skončí a už je doma. A zrazu ona niečo postuje s medailou, sa vyfotí niekde, ale už je v Čechách, už to nie je tá atmosféra. Miesto toho, aby ten závod bikin dali tretí deň, nie 5. O 12. tak 2 dní tie bikiny nič nerobia na tom Instagrame, majú milióny followerov, len postujú a propagujú ten event. Tak posledný rok, čo sa nestalo, už nie sú v nedeľu o 8 večer, ale sú v sobotu od obeda. Trvalo mi to 2,5 roka ich presvedčiť. O takéto banalite, ktorá je absolútne logická, a to mi trvalo 2,5 roka. Takže asi takouto silou sa musí tlačiť a takú dobu to zabere, pokiaľ chceš presadiť. A to je super nápad, ktorý je vlastne samoučný, samoprezentabilný, každý to vidí, to samoučelné, ale nikto to neurobí. Že to chcú spraviť, že vidíš, že to nie je na ale toho organizátora to nič nestojí, táto zmena. Drobná zmena v harmonograme, ale vieš, to najčastejšie som počul, keď som vstúpil do služby, že my sme ale takto zvyknutí to robiť. A hovorím, ale to nie je argument, prečo robiť na hovno vec. Hej, že no ale tak sa to vždycky robilo. No nie, my to budeme robiť tak, ako je to najlepšie robiť, nie ako sa to zvyklo. A s tou starou garnitúrou mi to fakt trvalo toto roky. Ich presvedčiť, že stará éra skončila, je tu nová doba internetu, sociálnych médií, kategórií bikin, kategórií fyzikov, ktorých bolo donedávna tiež ako strašne početná kategória. A preto som sedel a v rámci duchu tohoto všetkého si rozmýšľam, no poďme tie dve kategórie spojiť. Sú najpopulárnejšie, najkrajšie, výzorovo, ale najkrajšie nie pre kulturistov a fanúšikov kulturistiky, ale pre širokú verejnosť, pre masu. Kulturistika nie je masová, v Čechách určite nie, ale toto nám pomôže sa dostať do masy. Vytvorili sme kategóriu Fit Pair. Tá je vytvorená tu v Prahe. Vymyslená, napísaná. Prvýkrát bola prezentovaná 2021 na Arnold Classic. Sme ju prvý predviedli. Robil to Filip a Anetka Tichá. Ich som poprosil, že môžete nám to predviesť, ja som im povedal scenár, ako by to malo vyzerať, oni mali odsúťažené a v plávkach na stage pod svetlami, vlastne keď po skončení súťaže, všetci rozhodcovia zostali sedieť, privolali všetkých hlavných rozhodcov, aj tých, čo rozhodujú celkovo AEBB a pustili sa do toho. Proste začali to tam skúmať, áno, a druhý ročník už to bolo na majstrovstvách Európy a sveta. Hotovo. A je to kategória, ktorú keď sa pozeráš, je 18 dvojíc na pódiu. To je 36 ľudí. To sa nevojde v tých dvojiciach, ale to masa ľudí, takže popularita tej kategórie neskutočne rastie. A pritom stačilo sa zamyslieť, vieš, a trvá to roky presadiť, a tak to je so všetkým, proste tak to trvá. Takže vlastne teraz zase prišiel nejaký chytrák z nejakej Trantárie, z nejakého Hondurasu a povie, v kategórii Fit Pair by baba nemala mať topánky, keď chalan nemá. Mudrland, hej? Takže baby prišli, druhý ročník majstrovstva sveta bez podpadkov. To som si aj nevšimol, že táto legislatíva bola podpísaná. Pozerám, veď, ale tie naše baby, tie baby nemajú topánky, to je kravina, veď tá topánka ti dodá tú eleganciu. Vysoký podpätok, zadok, ramena, dozadu, pekne, proste celá tá elegancia. Lepšie sa na tom tancuje, vyzerá to elegantnejšie, keď chodíš, keď sa hýbeš v bokoch, paráda. A oni tým, že im vlastne zobrali tie podpäty, baby začali zase vyzerať, že došlapovali na pety a vyzeralo to proste divne. No tak začali chodiť po špičkách. Baloncovali, padali, lebo
sa fotili, tak ona stála na špičkách. Chalan stál normálne uvoľnený a baba musela na špičkách, lebo aby vyzerala elegantne vedľa neho. Takže zase papier, napísať, žiadosť, proste toto. Dobre, na ďalšom kongrese to schválime. Rok to trvalo zase schváliť, len to, aby im dali topánky naspäť. A takýchto príbehov mám. Takže ľudia sa pýtajú, že čo robíte v tom zväze. Keď máš takýchto vecí 50, to je proste furt niečo. Ideš, meníš, snažíš sa. A to je za predpokladu, že sa nestane žiaden prúser. Že sa nič nepokazí, že nikoho nechytí dopingovka, že všetko je v poriadku. Máš tieto starosti. Keď sú ostatné regulárne starosti, ako teraz včera nám oznámili, poslali nám z Číny špatné medaile na Diamond Cup 28 dní pred akciou, tak to sú potom stresy. Lebo ty musíš za 20 dní vybaviť nové medaile z Číny, čo je trošku problém. Takže dúfam, že to dopadne, ale tiež to musíš vyriešiť. A jedno je, či je sobota. Včera bola sobota, áno, musel som sadnúť a PayPalom poslať znovu prachy, lebo im je to jedno, sa nestarajú. Chceš rýchlo zaplať ďalšiu várku. Vieš, že môžeš, a teraz si môžeš zvoliť, budeš s nimi diskutovať týždeň, stratíš týždeň a určite nestihneš termín, alebo pristúpiš na to, že ťa vydierajú a zaplatíš ďalšiu várku, lebo je to ich chyba, takže by oni mali zaplatiť to. Ale oni ti povedia, no poďme sa o tom baviť, ale oni vedia, že ty si v takom prese, že hneď minúty po tom, čo som zložil, som poslal tie peniaze, že nech idú peniaze. Takže zase, riešenie problému rýchlo je niekedy lepšie, než riešenie problému pomaly. Takže taká len situácia. No a vlastne tým môžeme uzatvoriť vlastne majstrovstvá sveta a Európy ako najvyšší level súťaží. Tam, kde rozhoduje Pavel Filebor a ten vždycky rozhoduje bikiny, je jasný scénár a jasné to, ako by tie baby mali vyzerať. Ako náhle idú na inú súťaž, už sa to mení. Takže môžu zažívať, majsterka Európy alebo sveta môže zažiť sklamanie na pohárových súťažiach, pretože do nejakej Makedónie, bez urážky teda k iným štátom, sa tieto informácie môžu dostávať o dosť ťažšie než k nám. Lebo ja sa snažím byť akoby absolútne naviazaný na tie informácie. Vyjde nová informácia? Chcem ju. Chcem o tom vedieť detailne, vysvetlite mi, ukážte mi videa, ukážte mi fotky, ako to presne má vyzerať. A podľa toho ideme ďalej. Proste zmenilo sa niečo, ukážte ako, vysvetlite mi to. Tak oni to vysvetlia, ale sú zase krajiny, keď je súťaž v Albánsku, Makedónia, nechcem žiadnu krajinu uraždiť, ale Veľká Británia, rozhoduje sa inak. Takže na pohárových súťažiach. Takže asi toľko k rozhodovaniu. Najproblematičnejšia z môjho pohľadu je kategória bikini fitness ženy. A dúfam, že už tento rok sa to zlepší. Ale uvidíme. Proste nie som schopný to potvrdiť a dievčatá, vlastne uvidíme, teraz sa chystá Arnold, vlastne majstrovstvá sveta profesionálov, Elite Pro a teším sa na tie výsledky. Teším sa na to, ako to bude nastavené. Dievčatá, čo som videl, čo sú prihlásené, sú dobré, máme tam aj nejaké novinky úplné, mlaďošky a máme tam aj veteránky alebo ostrielané ženy a uvidíme, čo rozhodcovia na to. Lebo niektoré dievčatá vedia tú formu prípravy a viac menej stále rovnakú, ale sú inak hodnotené a to by malo byť skončené čo najskôr. Ja ináč napríklad ti poviem, mám toto taký zážitok, čo mám s môjim prvým pretekárom, s Jožom Mikulom, čo som ho pripravoval, tak my sme v jednej federácii súťažili. A bolo jasne napísané, ja som si čítal aj pravidlá, že akože má vyzerať ten pretekár, aké sú, čo sa hodnotí v tej kategórii, on súťažil v Classic Physique. Tam to bolo, tuším, druhý rok otvorená tá kategória v tejto federácii a bolo tam napísané, že hodnotí sa symetria, proporcie, pripravenosť, bolo to tam napísané. Teraz on vyzeral proste na čo sa podarilo naturálne. Fantastická forma, bol tvrdý, zároveň bol plný, lebo vieš, že na to mám taký ten svoj know-how tej prípravy. Čiže bol plný, tvrdý, ostrý, to čo naturálne vieš ťažko dosiahnuť, lebo buď prídeš prepálený a plochý, alebo prídeš taký proste plnší, ale natiahnutý vodou. Pod vodou, jasné. Vychytali sme to a normálne takí ľudia, čo súťažia aj v NPC a tak a boli sa tam len tak kúknúť, tak mi prišli gratulovať, že gratulujeme k výhre, vyzerá fantasticky. Teraz vyhlasovali výsledky, nedostal sa do finála. Bol moc tvrdý. Prvý traja boli, že normálne tučný, ten prvý chalan mal, že 2 kocky na bruchu a nevyzeral proste ako Classic Physique. Boli pod nejakým klubom, ktorý tam sa nejak dáva vyššie, ale to je jedno. A teraz ja sa pýtam, že prečo dopadol, ak dopadol. A oni mi povedali, že u nich Classic Physique znamená tá zlatá éra kulturistiky jak Steve Reeves a že napríklad Steve Reeves nebol tak vysekaný, že proste bol plnší, že mal trochu tuku.
že oni si v tej kategórii vyžadujú trochu tuku, aby to vyzeralo prirodzene. Ale pritom v pravidlách majú napísané, že sa tam hodnotí pripravenosť. Tak že je to proste dosť divoké. Ťažko. Je to stále subjektívne, ale preto mám také jedno pravidlo, že keď chceš uspieť, musíš prísť proste pripravený o triedu lepšie než ostatní. To je také jediné, čo viem poradiť, ja to tiež hovorím práve, no. byť na rovnakej úrovni ako ostatní a hnevať sa, že ťa nevybrali do prvej trojky, OK, proste niečo zmeň. Tých zmien, ktoré samozrejme, je to ťažké niekedy niečo zmeniť, pokiaľ ty už cvičíš dlhšiu dobu, vieš, ako sa máš pripraviť na nejaké úrovni s nejakou hmotnosťou, ako Classic Physique, a teraz by si mal pribrať 2 kg, nabrať čistú hmotu 2 kg, tréningové princípy zmeniť, prehlbiť brucho. No pokiaľ už ješ presne, užívaš doplnky presne, spíš presne ako všetci ostatní, tak musíš hľadať tie cestičky. To, čo robíme my dvaja, proste hľadať cestu, ako sa pripraviť. Špeciálnejšie režimy, špeciálnejšie doplnky, kvalitnejšia strava, kvalitnejšie jedlo, kvalitnejšie mäso, kvalitnejšie vajcia. To, čo kúpite v supermarkete, nie je to, čo kúpite na trhu. To je diametrálne odlišné. Čo do kvality kuracieho mäsa, vajec, to sú základy našej výživy. To sú dve veci, ktoré sú úplne najdôležitejšie. Plus nejaká kvalitná ryža, aby nebola nejaká neviem odkiaľ, nejaká geneticky upravovaná proste, aby to bola záruka nejakej trošku väčšej kvality. To sú živiny, ktoré dostávaš do svojho tela každý deň. A vodu, pokiaľ by mohli, keď môžem poradiť, skúste piť vodu, buď filtrovanú, že si kúpite na klasický, prosím? Britu si môžu kúpiť. Jasné. Alebo pokiaľ si nekúpite filter alebo niečo, tak kupovať vodu v skle. Proste to môže dosť pomôcť. Je to samozrejme zložitejšie, ja chápem celú tú logistiku. Ja pijem vodu z plastových lahví, lebo nemám na výber, proste je to tak, ako žijem, je to môj životný štýl. Ale pokiaľ chcete niečo zmeniť, no tak to je možno to 1%, to čo som teraz, to zhrnutie toho, čo som povedal, ktoré môže byť rozhodujúce, alebo tým rozhodujúcim proste ťažítkom na váhách. No. Môže to byť presne ten rozdiel. To je jediné, čo viem poradiť ešte tak. Pretože, a hlavne tu v Čechách, že my máme aj rovnakých trénerov, dokonca niektorí, vieš, že my sme tak mali, aj Slovensko, aj Čechy, že stretávame sa všetci v tých istých posilovniach. Máme tých istých trénerov, tých istých rozhodcov, niekedy patríme aj do rovnakých tímov, kde sme registrovaní. Tak to je, takže keď chceš byť lepší než ostatní a máš toho istého trénera než ten druhý, musíš robiť niečo extra. A keď už nevieš čo extra, proste začni študovať, uč sa, urob si lepšiu rehabilitáciu, fyzio, presne také tie veci, ktoré, to 1%, lebo keď každá z tých vecí, čo som vám vymenoval, pomôže len 1%, tak celkovo som vám tu vymenoval 7% benefitov, ktoré môžeš získať nad rámec proste toho, čo si bol pripravený. Len tým, že dáš kvalitnejšiu stravu, dbáš na kvalitnejšie prípravy, pôjdeš za lepším trénerom trebárs. Dneska sa inovuje, dneska tie techniky sú nové. Veľa trénerov trénuje proste praktikami 20-30 rokov. A fungujú. Niekomu zafungujú krásne, ale nie všetci sme rovnakí. To je ináč to, že jak si ty to povedal, že lebo sa to tak robilo. To presne máš od niektorých týchto. Napríklad ja keď počúvam, mám veľa kamošov, však aj trénerov, a keď nehovoria nejaký ich postup, a ja že a prečo to stále takto robíš? Neskúšal si toto? A nie, lebo sa to tak robilo. Áno. To je presne ten argument. Lebo keď sa kulturista pripravoval, tak musel byť vyschnutý, týždeň nepil. Dokonca doteraz, ja neviem, či u vás tiež, ale u nás napríklad na Slovensku sa stále používa, že destilovaná voda. Ten super kompenzačný týždeň. Ja som to už dlho nepočul, ale viem o tom, som si to vedomý, ale už dúfam, že už sa tam nikto nevenuje v tomto duchu. Dneska sa to dá urobiť. A hlavne určite, pokiaľ sa pripravujete, tak 10 týždňová príprava je krátka dneska. Dneska tie prípravy 16-18 týždňov pomalé, plynulé, žiadne prestrelené veci, netlačíš to rýchlo dopredu. Ten organizmus nie je pod takým stresom, nie je toľko kortizolu, pomôže ti lepšie spať, lebo neponáhľaš sa, neuberáš toho jedla tak rýchlo, telo si má šancu zvyknúť na to, že uberáš sacharid, ale postupne, alebo si mi húpeš. Veľa ľudí žere a potom tak ideme do diety, privať sa na závod a začne hneď vlniť. Vieš, no dobre, ale tak nauč ten organizmus trošku, daj mu čistotu najprv, proste čistú stravu a tak ďalej. A toto málo kedy väčšinou sa to snaží prervať, že tak príde na druhú fázu na tréning, to proste vyriešime tým, že málo kedy. Ja, čo som sa naučil, že niekedy menej je viac. Hej. Vo všetkom, v tréningovej intenzite, v žrádle, čokoľvek si zvolíš, niekedy, ale hlavne upozorňujem,
Každý človek je iný. Nie sme stroje, že sme všetci rovnakí. Každý reaguje na niečo iné a to, že ti príde kamarát a poradí ti, že je dobré robiť bicepsy len jednoručkami, to možno funguje len jemu. Hej, možno tam ty potrebuješ veľkú činku, potrebuješ robiť 1,20, potrebuješ veci, potrebuješ meniť, lepšie ti to s káblami, jednoruč proste rôzne vytáč, lebo tým jednoručkami tiež toho veľa nenarobíš, takže potrebuješ rôzne podhmaty, nadmaty. Ale to sa nenaučíš bez toho, aby si chcel sa učiť nové veci a chcel sa posunúť. Takže určite doporučujem posúvať sa každý deň, študovať nové veci, nové techniky. Dneska tá doba internetu nám dovolí proste prísť k akékoľvek knihe, ku kvalitnému trénerovi. To všetko sa dá proste dneska už riešiť. A ja tiež napríklad som to z najväčšej časti si všetko tieto vedomosti, že viem robiť s toľkými ľuďmi, som si vypracoval vďaka tomu, že na mňa skoro nič nefunguje, tak som musel vyskúšať všetko. Tak, a to je dosť môj podobný prípad. Málo čo na mňa z tých strategických vecí, z tých ortodoxných funguje a zistil som, že všetko iné mne proste funguje. Všetko, čo je trošku inak, než to, čo je bežný proces. Je to tým, že som problémový, že som náchylný na určité choroby, ktoré mám, chronické. Je to adekvátne tomu, aký mám vek. A na to by ľudia mali dávať pozor, že ináč sa trénuje v 25-ke a ináč sa trénuje v 45-ke. Aj čo dĺžka pauz, pauzy medzi tréningami, horšie to regeneruje. Proste musíš tiež dbať na iné veci a prihliadať na to. Veľa 40-tníkov má potom pocit, ale aj 35-ročných, že pôjdeme proste kvalitu tréningu 25-ročného. To úplne by som nedoporučoval. Môžu to prepáliť a tomu telu to nezabere. Ale už zachádzame do detailov. V každom prípade každé telo je iné. To, že to funguje kamošovi, nemusí to fungovať tebe a naopak. Takže aj tie rady, čo rozdávate na internete, vždycky to berte trošku ako s rezervou, že predsa ty si nejaký typ, aj telo, aj organizmus, aj trávenie, aj všetky vnútorné orgány fungujú na základe nejakého režimu. Niekomu lepšie funguje, keď je to príjem potravy vody s triedmi a niekto si môže dovoliť vypiť 8 litrov vody denne. Je to možné, ale niekto nevypije 4. Ale dokáže sa pripraviť, takže nechajme to v tom, že každý si musí nájsť tú svoju cestu. Takže hľadajte. To by bola základná rada. Hej. Dobre, ja si myslím, že sme akože spravili celkom zaujímavý podcast, že už by sme to mohli aj ukončiť, aby som tebe chcel dať priestor, keby ty chceš niečo odkázať, alebo máš niečo na duši, čo by si chcel povedať. Neviem, teraz ma asi nič takto obratovne napadne, som tak zahučaný. No ešte mi všetkými témami, aby som nezabudol na nič. Dali sme dnes akože aj solidný tréning. Dneska pekný tréning. No zase, dneska sme sa niečo naučili. Ja za seba teda hovorím, ten tréning bol kvalitný, ďakujem. Sú to nové veci, nové praktiky pre mňa a zase budem rád, keď to telo dostane nový impuls. Je to potreba obmeňovať tie tréningy. Mám z toho dobrý pocit. To, že obidvaja máme nejaké handicapy, aj napriek tomu to dokážeme zlomiť cez kolena. To len znamená, že to, čo robíme, máme radi. Neberte nič napísané v učebniciach ako absolútny základ. Študujte sami, dohľadávajte si informácie, učte sa, vzdelávajte sa, stretávajte sa s ľuďmi, čo sú lepší ako vy v tej ktorej kategórii alebo v tej disciplíne, čo chcete dosiahnuť a vyvarujte sa 100% kopírovaniu proste iných atletov. Nájdite si svoju cestu. Študujte, hľadajte, pátrajte, vymýšľajte, testujte, nezostaňte na jednom mieste. To je môj taký odkaz. A aby sme sa rozlúčili, neviem teda, či vás niečo z tohoto zaujalo, pokiaľ áno, myslím, že by sme boli schopní niečo natočiť zase za nejakú dobu pre vás. Pošlite kľudne nejaké podnety, ktoré by ste radi rozobrali, niečo môžeme upresniť, čo vám nebolo jasné, niečo som možno urobil chybu, tak sa ospravedlňujem, skúsme nájsť nejakú cestu, dovysvetlíme. A som rád, že trénujete ďalej. Určite robte dobré meno našemu športu. To by som vás chcel poprosiť. Určite nezabúdajte na to, že tým, že máte veľa followerov, s tým ide aj trošku zodpovednosť o tom, ako sa chováte na tých sociálnych sieťach, pretože tí mladí, čo vás sledujú, pôjdu vo vašich šlapajách a tí potom budú tu po nás, takže ako si ich vychováme, takí budú, takže pokiaľ robíme chyby v tej výchove alebo v tom radení, akou cestou v živote, doplatíme na to všetci. Takže s veľkou mocou ide veľká zodpovednosť. Hej. To platí obzvlášť u nás a hlavne v našom biznise. Čím nás bude viacej, čím bude náš šport populárnejší, tým máme väčšiu šancu prežiť a spoločnými silami dosiahnuť to, že pritiahneme viacej prostriedkov do našeho športu a budeme schopní proste ho rozvíjať a nájdeme cestu takú, aby sme ho dostali, nehovorím, že zrovna na olympiádu, to by bola sisyfovská práca,
ale minimálne do povedomia štátnych orgánov, aby sa o nás lepšie starali a aby sme mali trošku menej starostí s tým spojených. Ďakujem pekne za pozornosť a dúfam, že sme vám niečo dokázali poradiť, pomôcť, alebo len motivovať. Nedalo sa to povedať lepšie. Uvidíme. Ja by som jedne dodal takú myšlienku k tomu, čo ma napadla, že jak všetci sme jedineční, každé telo je jedinečné, každý to máme nejakú inú cestu k tomu cieľu, tak možno, že nech sa tí ľudia snažia byť originálni, aj čo sa týka výzoru, lebo napríklad Classic Physique, mne sa zdá, že teraz v každej tej kategórii máš dvoch, troch, čo vyzerajú ako Chris Bumstead. Že majú ten fúzik, tie dlhé vlasy vzadu, vieš. Je to trend. Je taký trend, že nie je to také, vieš, že nehovorím, že sa inšpiruješ nejak, učil som alebo tak, ale keď proste človek má podobnú zostavu a úplne vyzerá ako Chris Bumstead a prídu ti dvaja takí ďalší, traja takí ďalší, je to už také, že sa to opakuje, vieš, nech každý má taký svoj unikát, ten svoj